Táto montovaná drevostavba sa nachádza v lokalite Pršianske terasy a pre našu firmu ide už o niekoľkú stavbu v tejto časti Banskej Bystrice. Stavbu sme ako väčšinu našich realizácií navrhovali od prvej čiary na výkrese, ďalej sme vypracovali projekt pre stavebné povolenie a nakoniec stavbu zrealizovali do podoby, v ktorej ju môžete vidieť teraz. Dom je v podstate navrhnutý priamo na telo klientovi, ktorý mal taktiež požiadavku na maximálne možné využitie zastávanej plochy. Na základe návrhu, ktorý je prispôsobený tvaru pozemku, nám vznikla veľmi zaujímavá stavba s atypickým tvarom. Na prízemí sa nachádza chodba s úložným priestorom, taktiež technická miestnosť, priestorná kúpeľňa a aj sauna. Ďalej na prízemí nájdeme veľkú obývaciu izbu, ktorá je otvorená až na druhé poschodie prístrannou galériou. Taktiež na prvom poschodí nájdeme kuchyňu s jedálskym kútom, kde je spravený výstup na záhradu, alebo teda na vonkajšiu terasu. Po schodoch sa dostaneme na druhé poschodie tohto rodinného domu, kde je otvorená časť, tzv. Galéria, ktorá môže slúžiť napríklad na relax alebo ako taký pracovný kút. Ďalej je tu veľmi veľká spálňa, kde je krásny výhľad na panorámu Banskej Bystrice. Pri spálni je priestorná kúpeľňa a taktiež disponuje vlastným šatníkom. Na poschodí taktiež sa nachádzajú 3 izby, kde v podstate to využitie môže byť cez hosťovskú izbu, detskú izbu alebo pracovňu, je to na klientovi. Pokiaľ ide o technológie, v dome je realizovaná centrálna rekuperácia, taktiež podlahové kúrenie s tepelným čerpadlom. Technologicky je dom prepojený celkovou inteligenciou a to napríklad aj osvetlenie, žalúzie alebo závesy.